Počuť tvrdenie Kramára a týchto našich nehercov o tom, že Zuzana Čaputová je lúč, je slnko, je svetlo nádeje, to maličké svetielko nádeje pre záchranu a spásu Slovenska, je prinajmenšom smiešné. Je to tak smiešné, ako zlá rozprávka, skutočne pokazená, nepodarená rozprávka, alebo môžeme povedať, ako pokazené vajce. To jednoducho je niečo, čo ani len vysloviť normálne príčetný pri zmysloch človek ani nemôže. A my sme boli svedkami toho, že práve Kramár a táto znož vyslovovala tieto úžasné superlatívy na ódy na prezidentku. My sa samozrejme všetci z toho smejeme, aj po včerajšom videu, ktoré som zverejnil, ste sa všetci strašne, strašne smiali, ako vlastne vôbec niečo také môže vzniknúť. Tak ja si myslím, že ododnes by mohla byť Zuza takou šmoulinkou, takou žltou šmoulinkou, to je maximálne, čo viem si predstaviť, že by ona mohla zvládnuť. Potrebuje ešte okolo seba tých trpazlíkov. Myslím si, že týchto trpazlíkov a pajprláčikov má ona dosť pri sebe. Nielen v paláci, ale aj vo svojej komunite LGBT. Takže ja si myslím, že tam ona hravo krásne zvláda túto úlohu šmoulinky, ako ich alma mater. No a samozrejme, že bude si pridržiavať a nadržiavať tejto vláde, pokiaľ sa to len bude dať. Samozrejme, že my sme svedkami toho, že táto vláda neurobí absolútne nič, ani dovolieb. Čo je však zaražajúcejší fakt je to, že šéf NATO nepriamo už vypustil informáciu a práve aj po stretnutí s Čaputovou, že, a teraz sa podržte, práve občania, ktorí môžu byť povolávaní do vojenských operácií alebo do bojov, práve zo štátov, ktoré výsostným spôsobom podporujú Ukrajinu, tak práve tieto štáty by mali vysielať svojich mladých mužov do vojny na Ukrajinu. Dobre počujete? Je to nové zistenie, nový fakt, ktorý hovorí o tom, že sa má nastaviť legislatíva tak, že všetky štáty podporujúce Ukrajinu a podporujúce aktívny vstup Ukrajiny do Európskej únie za úlohu alebo za oplátku majú dostať nariadené od Európskej únie, aby svojich mužov vysielali do bojska za Ukrajinu. Tak čo si o tom myslíte, že by slovenskí mladí muži, ale aj možno zo záloh muži, by mali ísť len práve preto, že naša šmoulinka si zmyslela, že bude fandiť natoľko ako Ukrajine, že urobí zo Slovenska Ukrajinsko, že v podstate bude takéto nariadenie z Európskej únie a z NATO dané aj Slovensku, taktiež Česku, taktiež ostatným štátom. A ja si myslím, že toto, aby nedopadlo, milí priatelia, tak, ako sa to teraz schyluje v Kosove spolu s Albáncami, s Macedoncami a so Srbmi. Aby náhodou nedošlo k niečomu takému, ako vidíme, že už v Spojených štátoch sa blíži v podstate niečo ako občianska vojna. Občianska vojna, ktorá sa už nahlas hovorí, že tam bude občianska vojna a nepokoje medzi demokratmi a republikánmi. Toto kľudne môže prejsť do Európy na inej báze, na inej forme. A aby sme neboli svedkami toho, že Nostradamusové alebo Babi Vangi, ktorá predpovedala katastrofické scénare pre svet, že sa naplnia. Pretože povedzme si na rovinu, z 9 proroctiev sa už 6 naplnilo. Takže ja by som sa naozaj nečudoval, keby sa naplnili aj tie skutočne katastrofické scénare jadrového výbuchu, apokalypsy pre Európu, pre občianske vojny a nepokoje v Spojených štátoch, pre zmenu pápeža, kedy tento rok má byť nahradený aj pápež, má byť obrovský príliv inej farby pleti, národnosti a rasy na územie európskych štátov. To znamená obrovský masívny príliv návštevníkov. Hovorí sa jedno z proroctiev, že deti sa už v podstate v Európe rodiť štandardným spôsobom nebudú. Že bude na to nejaká banka, ktorá bude vyberať a určovať sama, kde ako ľudia sa budú rodiť. Samozrejme na základe nejakých predpokladov, že už to nebude teda klasické počatie detí, ale že tá redukcia populácie nevyhnutná je nutná, iba kto bude spĺňať požiadavky, že bude môcť mať dieťa. Nehovoriac o tom, že stále všetci sú sledovaní cez telefóny, cez platobné karty, cez terminály, cez už v podstate spomínané čipy, ktoré sú aplikované, veľakrát o ktorých ľudia ani nevedia, kde sú aplikované. Samozrejme, sústavné snímanie
podobizne, sústavné snímanie tváre a tak ďalej sú vlastne vecami a predpokladmi na to, že sme stále pod drobnohľadom. Ďalšia vec je tá, že k tej vojne by malo dojsť ako obrovskej kolektívnej, ktorá by mala byť zakončená jadrovým výbuchom. No tak ja verím, že tieto katastrofické scenáre sa nenaplnia a že naša šmoulinka nedovedie slovenských mladých mužov a vojakov aj nevojakov do toho, že by museli byť nanútene povolaní do boja za Ukrajinu. Robert Fico veľmi dobre povedal, že my sme absolútne odzbrojení, čo sa týka zbraňových systémov a munície, na nule. My dneska, milí priatelia, sme štát prvého dostrelu, prvého terču, keby kdokoľvek chcel napadnúť Slovensko, dneska Slovensko sa nemá akým spôsobom aktívne brániť. To znamená ani zo zeme, ani zo vzduchu. Odovzdali sme od celej munície cez obranné systémy až po vojenskú techniku, lietadla, muníciu, stíhačky, vrtuľníky, absolútne všetko. My dneska sme terč. My dneska sme nadostrel, krajina číslo 1, môžeme povedať z európskeho priestoru, číslo 1 krajina, ktorá je vystavená priamému bezprostrednému útoku. Veľmi kvitujem túto ostrú kritiku na adresu bývalého ministra Naďa, ktorý vlastne s Čaputovou doviedli Slovensko k odovzdaniu a odzbrojeniu slovenskej armády. A samozrejme, kde to skončí a kde bude tá posledná štácia pre Slovensko a pre Slovákov, uvidíme už onedlho.